Ako sa dá zlepšiť v rozprávaní bez samotného rozprávania? Ja zvyknem hovoriť, že jediný spôsob, ako sa naučíme v jazyku rozprávať, je veľa rozprávať. A ono to je pravda, ale existuje jedna špeciálna skratka pre tých, ktorí sa na to ešte fakt necítia a sú len veľmi mierne pokročili, majú z toho obrovský stres. Tou skratkou je písanie. Keď si cvičíte písanie v jazyku, že si zadáte nejakú otázku a k tomu si dávate odpoveď alebo si jednoducho vyjadrite pár myšlienok k nejakej téme, tak si precvičujete ten jazyk, pretože písanie a rozprávanie obidve sú tzv. Výstupné aktivity, takže cvičíme si výstup, tvorenie toho jazyka. A je to úžasne účinné, pretože my sa učíme používať slovíčka v správnej gramatike a vyjadrovať svoj názor v cudzom jazyku. Pri písaní máme tú výhodu, že máme viac času si to premyslieť aj si skontrolovať niečo. Ak chcete námety na to, o čom by sa dalo písať, tak si pozrite toto prelinkované video a poviem vám konkrétne tipy, určite si vyberiete.